Moja indícia znie fakt. Fakt. Ja si myslím, že Juraj robí vence. Je to slovenský herec? Nie. Opýtaj sa, či nehral v novom filme Vila Lucia. Myslíš, že Mišo ti bude teraz veľa nahazovať? A že či nemá príbuzných náhodou aj na východnom Slovensku? A či nehral zároveň aj v Invalidovi? Viete čo? Trhnite s nohou. Ja sa spýtam svoje. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.